dvojka, Ranč Palomino Bohunice. Prvého kola vynáša 4 trestné body. Vernika je kobila slovenského teplokrvníka Ríška po žrebcovi 2807 a foráž z matky Verona po Faraday. Chovateľom aj majiteľom kobily je inžinier doktor Karel Bratislava. Pripraví sa Langer, Trivianský, Michalková. Nagyon jól látni. Most itt a mediket szeretném. Роман, просто не замешивайся, I już padła. Konik tak dzieci od doktorki, aj Szkoda tej.